Keď kupujem víno žene a mužovi, tak aké sú tam rozdiely medzi týmito dvoma pohlaviami? Tak rozdiely, čo sa týka kúpy vína pre ženu a pre pána alebo pre nejakého chlapa, tak ten rozdiel spočíva v tom, že ženy majú stále radšej vína s vyšším obsahom zostatkového cukru. Či sa jedná o rozé alebo biele vína, je to úplne jedno. A chlapi sú vlastne totálnou opačnou tendenciou, že keď je taký muž alebo chlap taký maskulínny, taký že chlapský, tak oni majú radi veľmi také tie červené vína, by som povedal, viacej suché červené vína s vyšším obsahom alkoholu, také telnaté originál vína, takže to je ten zásadný rozdiel. Tu ti budem trošku oponovať, ak môžem. A ja som zachytil takú tendenciu, že chlapi začínajú viacej piť tie sladkejšie vína. Je to tak, alebo je to len nejaký môj dojem? Áno, je to tak. Ja som to zachytil tiež posledných rok aj pol alebo 2 roky naspäť. Som zbadal to, že viacej chlapi inklinujú k tým vínám, bielým aj ružovým vínám s vyšším obsahom zostatkového cukru, čo je veľmi netradičné na chlapov, na mužov, ale ako vidím, že trendy sa menia, chute sa menia, a celý život sa mení, celý svet sa mení stále, takže, ale tuto to naozaj patrí a máš v tomto absolútnu pravdu, takže je to tak.